špatný. Mou, tak čo by boli, áno. Mou, a dobrý boli. A prehrali. Pozdrav pre Slovensko. Mou, tak čo by boli. A zuby dajme. Usmej sa, Majmo. Mou, dobrý boli. A zuby dajme. Zuby dajme. A teraz ukáž brucho. Brucho ukáž. Majmo, pozdrav Slovensko. Čaute, búzeranti, vyjebali. Ne, Vyhľadný búzeranti. Pozdrav pre Slovensko. Mou. A zaspievaj, Majmo, volať. Zdravím všetkých Slovákov. Pojebané hlavy. Ukáž brucho, cecky ukáž. No. Bare, ľubíš ukačaj, daj nehovor svojej mame. Mou. Je špatný. Mou, parada hovorí. Mou, taký čo by boli. Áno. Konec. K-O-N-T-R-A. Konec. Ukáž cecky ešte brucho. Konec, pláven. Ukáž brucho. Ty kokot je. Konec. Ty je špatný, hej. Dobre, už som to vypol. Ukáž to. Postará si to, nie. Majmo, žmurky a daj pre nejaké holky pozdrav. Že... No. Čaute kočky. No dávaj. No, áno, no. Daj, more.